Len si zavolaj svojich bratov. Nebojím sa ich. Nestoja za nič, rovnako ako ty. On predsa urazil tvoju rodinu. To si takým zbabelcom, že ani nezareaguješ. Nestrpím vo svojom dome niekoho, kto nevie brániť česť svojej rodiny. Pretože takto sa to začína. A končí sa to tým, že sa staneš zradcom. Nechaj ho tak. S bratom si to vybavím ja. Nauč ho, ako sa nenechať urážať prvým, ktorého stretne, ak nechce vyzerať ako zbabelec. Gvido! A ty čo chceš? Nemiešaj sa do toho. Bude stretnutie. Musíš prísť aj ty. Ale Gvido má pravdu. Nauč sa konať ako muž. Ja som iba notár, boží muž, ktorý sa snaží robiť svoju prácu čestne, ale ak príjmete moje sprostredkovanie, budete musieť dodržať dohodu. Súhlasíte? Ja súhlasím. Viem, že si čestný a nie si konfliktný. Píšeme teda dohodu. Dobre. Zavrite dvere. Sme všetci? Dobre. Ferdinando Mancini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ferdinando Mancini, 7 hlasov. Guido Cicchi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Guido dostal 9 hlasov. Veľmi dobre. Odteraz bude naše rodiny viesť Cicchi. Ďakujem za vašu dôveru. Neobanujte. Postarám sa o záujmy vašich rodín, ako by to bola moja vlastná. Ako som to vždy aj robil. Tu je to, čo sme ulúpili na poslednej výprave. Naše hranice sa tak rozprestierajú až sem, za toto údolie, a teraz sme ho zväčšili. Toto je teraz celé naše. A čo sa mňa týka, zriekam sa polovice svojej časti a dám ju našim drahým priateľom Tiepoliovcom. Čo sa stalo tvojmu otcovi, Ludoviko? Ešte som nevidel takú štedrosť. Tvoj syn Paolo má iný názor. Hádam, pretože zvolili mňa. Ale choď, Guido. Vieš, že my Manciniovci s tým súhlasíme. Dúfam. Domenico, počkaj. Poviem ti, prečo je Guido Cicchi ku mne taký štedrý. Jeho syn Ludoviko porušil sľub, že si vezme za ženu moju sestru. Guido ho žení za inú ženu z Čereta. Pretože hovorí, že jej rodina je vznešenejšia ako moja. Ale na výmenu ti daruje kus dobrej pôdy. Vždy sa chová ako vlastník. Ja mu to ale odplatím. Prisahám, Paolo. Čo to hovoríš, Domenico? Čo zmôžeš sám proti Cicchimu? Na čej strane si? Otče, teba mali zvoliť ako nášho zástupcu. Si starší a lepší. Nechápem, prečo si to tak berieš, Bernardo. A ja som hlasoval za Guida. Má teraz veľa spojencov, oveľa viac ako my, a je mocnejší. A bude ešte viac, potom ako spojí svojho syna s tou mocnou rodinou. Tým lepšie pre nás, keďže sme jeho spojenci. Čím silnejšia bude rodina Cicchiovcov, tým bude silnejšia i naša. Áno, ale kto napraví škodu, ktorá sa stala Domenikovi Tiepolimu? Jeho sestra ním bola potupená. Čo sa týka mňa, Paolo, Guido môže oženiť syna, za koho len chce. My sme s ním. A to platí aj pre teba. Dokiaľ budem žiť, zatiaľ to bude tak.
To je pre vás. Chudiatka zvieratka. Nemôžeš ich tak mučiť. Si darebák. Čo zle ti urobili?